Pekný, krásny deň, priatelia. Keďže sa nám blíži leto, tak sme si pre vás pripravili tento skvelý, krásny balík týchto 6 druhov vín. Ja som sa vrátil pred nejakým týždňom z degustácie zo zámockého vinárstva Šimák, ktorá sídli v Pezinku, a vlastne vybral som pre vás týchto skvelých 6 druhov vín a urobil som z toho kolekciu, ktorú si budete mať možnosť zakúpiť. Takže iba v rýchlosti to, čo máte ako prvé víno, ktoré odporúčam, keďže sa blíži leto a je to situácia, kedy je vhodné to oslaviť skvelým šumivým vínom, tak budete mať možnosť ochutnať Riesling rímsky ročník 2019. Je to ročníkový Riesling rímsky, takže krásny, nazretý, dokonca patrí medzi 100 najlepších vín na Slovensku. Ďalšie víno, ktoré som vybral a zaradil do kategórie, do tohto balíčka, je Sauvignon Blanc, ročník 2023. Krásne, biele, suché, svieže víno. A nemôžem opomenúť ani Pálavu ročníka 2023, ktorá je polosuchá, ale je výrazná, je ovocná. Skutočne, keď si to otvoríte, ako keby ste zahryzli do čerstvého hrozna. Ďalšie víno, aby to nebolo len o bielom a o šumivom víne, máme možnosť ochutnať Merlot, ročník 2023. Opäť už vidíte tú skvelú farbu, je to taká cukrovinková, taká skvelá, ovocná, takže určite odporúčam ochutnať. Je to suché, rúžové víno z odrody Merlot. Posledné dve odrody, ktoré máme možnosť ochutnať a ktoré budú v tomto balíku, sú z odrody Dunaj, ročník 2021. Dunaj, slovenský novošľachtenec, určite si zaslúži byť v tomto balíčku. Ale pri poslednom víne, keď som otvoril a keď mi to Roman Janoušek nalial do pohára, tak som si najprv myslel, že mi dal francúzske víno a že je to slepý test alebo slepá degustácia, ale skutočne nie je to francúzske víno, ale je to slovenské víno. Pavon, dali to podľa názvu, podľa páva, takže skutočne skladá sa to zo 4 odrôd, ktoré obsahuje Frankovka modrá, Cabernet Sauvignon, Merlot a Pinot Noir, takže 4 odrody. Takže toto je selekcia 6 druhov vín. Ale pre vás som si pripravil akciu a to znamená, že keď zoberiete tento balíček, tak toto víno od nás dostanete gratis. Takže vlastne 5 kúpite, jedno máte gratis od nás. Je to leto, blíži sa leto, takže ochutnajte s nami skvelé vína.